žlučný susedia. Robia pritom zvuky ako paviáni nakazení pes na to. Sa ani po napomenutí nechcú stíšiť. Ale už dosť, počujete? Je dôležité pochopiť, že to nie my dvaja, sme tí zlí a magori. A Annin syn... Na stenu si zavesil hákový kríž. ...sa nebezpečne mení na skinheada. Poprvé ten alkohol, lebo môj podruhé ten ušiel na šikanuje, robí mi zle. Ochrancovia o 17.15 a súdna sieň o 18.15 dnes na Jojke.